Ivanov. No, dlho som patral po tom, že aký je, pretože v texte sa to spomína len fragmentárne a aj to hovoria o ňom iné postavy. Aký bol pred rokom, aký je teraz, ako sa zmenil a prečo sa zmenil. Keď on sám dostane túto otázku, tak na ňu nevie odpovedať a odpovedá na ňu slovami neviem, neviem. Čiže tu by som videl také absolútne prepojenie alebo aktuálnosť s dnešnou dobou, že taká strata komunikácie s najbližším okolím, s najbližšou rodinou, ergo manželkou, v prípade Ivanova, že ľudia medzi sebou veľmi už málo rozprávajú. Skôr si SMS-kujú alebo mailujú a vtedy sa vytráca mail, ani SMS-ka nemá intonáciu. Mail sa nevie červenať, nevie sa hanbiť, SMS-ka nevie sklopiť zrak, aby som videl, že asi som zasiahol neuralgický bod. Čiže mám pocit, že je tu veľa, veľa z dneška z takej vyhorenosti človeka, ktorý zrazu nevie komunikovať a nevie pomenovať to, čo ho trápi. A jediná odpoveď na to je neviem, neviem. Ale keby si možno s tým druhým človekom sadol, ktorý je možno príčinou jeho nepokoja alebo jeho nejakého vnútorného nekľudu, tak by sa na tú príčinu prišlo, odhľadnúc od toho, že to, že trpí a že to v sebe dusí, mu môže privodiť závažné zdravotné problémy. Poznáme to. Hej, že človek dostane infarkt a pri pitve sa zistí, že veď ten človek 10 rokov dusil sebe nejaký problém a toto je tá slávnostná bodka za tým všetkým, len sa nemusela odohrávať na patológii, ale mohla sa odohrať v obývačke jeho vlastného domu. Takže v tom vidím aktuálnosť a v tom vidím strašnú aj teda komplikovanosť toho, myslím, keď som na tom javisku, a zároveň jednoduchosť toho, ako to pretlmočiť tomu divákovi. Čiže keby som mal na to zavolať diváka, či už kamaráta alebo neznámeho človeka, asi by som najradšej spravil, že poďte sa pozrieť, ako žijete. Je to možno teraz úplne na prvú, ale je pravda, že pred premiérou Ivanova som prišiel asi raz, dva, tri hodiny skôr, čiže o 4:00 do divadla. Nezasvecoval som v šatni. Jediný zdroj svetla bol špička zapálenej žiži a počúval som Čajkovského. Jednu symfóniu konkrétnu a jeden klavírny koncert. A len som sedel, mal som vystreté nohy. Na nič som nemyslel, len som nechal do seba nalievať tú hudbu. A veľmi mi to pomohlo. Aj ma to upokojilo. A to, že ma to upokojilo, ma zase potom strašne vystrašilo, že som zrazu moc spokojný na to, že čo sa ide diať od 7:00 na javisku. Takže ma to zase aj nakoplo. Ten človek sa zastrelí, jednoducho zoberie si život sám, čo chce strašne veľa odvahy a je to názor. Je to vyjadrenie postoja k sebe samému a k spoločnosti a možno k Bohu, i keď k tomu sa tak vyjadrovať teda nechcem. A povedal som to možno rabiátne a brutálne, ale že aby sa ten človek, keď už sa teda rozhodol odísť zo sveta, pretože je to jediné riešenie a nechce ubližovať hlavne iným a sám so sebou už nevie pracovať, už seba nepovažuje za materiál tvárny, ale hotový, s ktorým sa už nedá hýbať. Takže jediné východisko je koniec, finito. Že keď už sa teda zastrelí, aby sa ten jeho, a naozaj to teraz nemyslím, ako v americkom filme, aby sa ten jeho mozog nestal akýmsi plagátom na stene tej dekorácie, ale aby sa rozprskol do toho hľadiska a aby si tých 600 ľudí v hľadisku zrazu utrelo tú kvapku a povedalo si aspoň v duchu, že ty brďo, že to som ja. Unikám z domu, nebavím sa so svojou ženou, so svojím partnerom.
chodím sa zabávať, pričom sa vlastne nezabávam, niečo hľadám a vlastne už neviem čo, že naozaj mám vybité baterky a neviem nájsť spôsob, dokonca keď mi je aj ponúknutý spôsob, ako ich dobiť, tak ho odmietnem, lebo mu už a priori nedôverujem, pretože už mám toľko a toľko rokov, už som toľko toho zažil, toto mi nemôže pomôcť. Proste nepomôže mi tento energetický nápoj, nepomôže mi tvoja viera alebo to, že ty ma ľúbiš. To som videl vo filme a viem, že to nefunguje a tak ďalej. A tu je to, že veľa ľudí sa často spolieha na to, čo mám načítané, lebo to tak je, lebo to napísal niekto múdry, ale to už niekto napísal pred ním, ale že poď za seba, ty používaj ten vriací mozog v tvojej hlave, keď už to tam buble, a začni teraz s ním narábať. Buď odkryj tú pokrievku, nech sa trošku vypustí, alebo stíš plyn, alebo jednoducho není už tá polievka aj hotová. Takže chcem tým povedať takto obkecávajúc, že zasahuje ma to naozaj osobne a veľa som aj o sebe sa dozvedel cez túto postavu. Ale teraz som vlastne úplne zabudol, aká bola pôvodne tá otázka. Tiež sme to čítali, že netuším o čom, proste mne sa nechce s tebou sedieť v tmavej miestnosti a rozprávať sa o tom, čo ma trápi, pretože to neviem pomenovať. Neviem to zadefinovať. A určite by si tomu nerozumela. Áno, už je to taký blúdny kruh, že už si dopredu hovorím sám, že aj tak tomu nebudeš rozumieť, veď to poznáme. Akože mnohí, poznáme mnohých takýchto ľudí, ktorí jednoducho sú už a priori naladení negatívne alebo pozitívne, že jednoducho nedokážeme sa s nimi rozprávať. Čo je to melanchólia v podaní Ivanova? Alebo jedno, no je to nejaký, možno na dnešnú dobu povedané, nejaký nádorček alebo nádor, ktorý je vnútri, o ktorom nevie. O ktorom netuší, že ho má a že ho zožiera zvnútra a je zlý na svoje okolie, sám na seba a netuší, že je chorý. A je to, ako som spomínal, taká vyhorenosť. Tak zrazu neviem kam, niekam som sa dostal na nejakú pomyselnú čiaru a teraz kam mám ísť? Mám ju prekročiť? Toho sa bojím, lebo čo je tam za tou čiarou? Tam je nový začiatok alebo ďalšie pokračovanie, ale pokračovanie čoho? Pretože keď sa zase obzriem za seba, tak za sebou nič nevidím. Len nešťastnú umierajúcu ženu a zalúbenú mladú Sašu, o ktorej lásku neviem, či nechcem to povedať, že nestojím, ale je tu veľký nepomer vekový a jednoducho nebudem ničiť 20-ročné dievče, ktoré za sebou zatiaľ nič nemá, radšej si to zaží, poopíjaj sa, trošku si pokaz život drogami a neviem už čím a potom sa otrás v 30-tke, hlavne niečo si prečítaj. A keď budeš mať pocit, že už som sa vybláznil a potom sa povyprávajme, ale nebal ma teraz, keď máš ty 20 a ja už sa cítim pomaly na hrob. Takže tam je toto, jeden velilikánsky otáznik, z ktorého on nevie urobiť bodku alebo výkričník alebo tri bodky. Čiže je to závažný stav, aj zdravotný, teda zdravotný, čo samozrejme má súvisť s hlavou, že kam teraz? Tak konkrétne v našej interpretácii to, že si sadne, áno, je to skôr o tom, že dobre, tak budem doma, som teda zvedavý, o čom sa budeme rozprávať, ale to, že potom odíde, je skôr reakcia na to, že si Sára sadne a usmeje sa, že tento boj som vyhral, zostal doma. A tam zrazu Ivanov stane, že tak, ne, so mnou sa ty hrať nebudeš. Vždy sa snažím ísť na doraz, na pochopiť, prečo tú vetu hovorí, prečo sú tam tri bodky, prečo tam Čechov napísal do zátvorky, že odmlka, alebo dlhá pauza.
pre niečo to urobil. A tú hru určite nepísal deň, ale mu to trvalo. Takže pre niečo to tam je a ja sa snažím nezjednodušovať si tie veci tým, že no tak tú pauzu nespravím a idem ďalej a miesto tých troch bodiek sa nadýchnem. Hej? A vtedy prichádza k takej tej zvláštnej veci toho, možno tak vzletne nazvať, nemyslím to pateticky, takému odovzdaniu sa tej ani nechcem povedať tej roli, ale tomu druhému človeku, že vlastne naozaj sa s ním rozprávam. Že oproti mne sedí ten Hamlet, alebo doktor Faust, alebo Nikolaj Alexejevič a rozprávame sa to, čo sa jemu v hre nedarí. A rozprávame sa, až zistíme, že sme vlastne, neviem, už úplne opití a už tá naša debata nikam nevedie, už asi len, že zaplatíme a zistujeme, že možno, a teraz už hovorím za seba, že možno je tá cena niekedy až privysoká v tom, že si to nosím domov, tú postavu a tak ďalej, že sa jej nedokážem zbaviť, že neviem spať, neviem vypnúť tú hlavu, lebo stále mi beha hlavou to, prečo sú tam tie tri bodky akurát na tomto mieste, kde mám pocit, že by som mal prekotne ísť ďalej a ďalej a ďalej. Ale je to veľmi, veľmi vymyslené. Niekým, kto bol nad tým Ivanovom a takto sa na neho pozeral zhora a písal to. A Čechov bol doktor, takže o čom sa bavíme, hej? Čiže on si ho diagnostikoval a on ho napísal. Jednoducho vytiahol si z databázy zdravotnú kartu, akurát možno dal iné priezvisko. Ale to už myslím skôr tak ako humor. Ale sú to, áno, veľmi často také magické okamihy, ktoré neviem ani opísať a čítal som veľa, veľa spovedí alebo rozhovorov s hercami, ktorí už nežijú, že zažili také okamihy takého splynutia, kedy naozaj sami nevedeli, že kto je vlastne na tom javisku. Že či som tam ja, alebo je tam tá postava. Snažím sa vždy na doraz, som presvedčený o tom, že keby vypukol požiar, ja by som bol, a ja bol by som na javisku, ja by som bol asi ten posledný, ktorý by sa o tom dozvedel, pretože sála by už bola asi prázdna a ja by som ešte rozprával, až by ma prišli odtiahnuť, že Robko, ale my sme už pred 7 minútami prerušili predstavenie, takže už poďte, lebo máte obhoreté topánky. Tak kto to vidí a vie prečítať, je to v poriadku, kto nie, tak to je OK, každý má iné vnímanie a na každého diváka môžem pôsobiť inak. Ale vždy sa snažím ísť tam do tej najpodstatnejšej podstaty. Prečo? Prečo tak sa chová? Prečo to robí? Prečo to hovorí? A prečo dáva? Prečo dáva teraz 3 bodky?